Je pred vami veľmi dôležité rozhodnutie, ktoré ovplyvní váš život. Výber strednej školy je veľmi dôležitý, aby ste si splnili svoje sny, svoje ciele, a preto by som vám dnes chcela predstaviť niekoľko stredných škôl. Ak máš rada koláče a pečenie, v cukrárni strednej odbornej školy služieb ťa naučíme, ako si napieť zákusky podľa tvojich predstav. My nevieme! Okrem toho ťa naučíme pripravovať rôzne cestá a plnky, koláče poťahovať krémom, vylievať cesto na plech, miešať, obsluhovať stroje na šľahanie, rozotierať rôzne plnky a cestá, sťahovať papier na pečenie a mnohé iné činnosti, ktoré z teba urobia skvelú cukrárku. Chcem byť cukrárkou.